Firma Russell, Rapa služby SRO z Nových Zámkov, sa zaoberá predajom poľnohospodárskej techniky, poskytovaním servisu na celý sortiment tejto ponúkanej techniky a ďalej predajom náhradných dielov. Ďalej predajom strojov na spracovanie biomasy a takisto poskytovaním služieb v poľnohospodárstve. Na tohtoročnej výstave Agrokomplex 2010 sme sa zúčastnili v zastúpení viacerých značiek. Z nich by som vyzdvihol značky Class, Fliegl, Vogelnot, Super Chaser a Rotogrind. Chcel by som týmto pozdraviť všetkých našich obchodných partnerov a zaželať im aj do budúcnosti veľa úspechov a prípadnú ďalšiu úspešnú spoluprácu.